Ahojte ľudia, aj moji fanúšci. Viem, toto je veľmi šialený nápad, ale ja iba, že pozerám niečo a zrazu ma také niečo napadne, hej. Takže toto bude príbeh Yandere simulátor v škole, Toka prepačte. Keď neviete, čo to je, tak je to toto, áno. Takže tam sa zabíja v tej hre, ale my to nebudeme robiť, hej, lebo keď to pozerajú malé deti, aby nemali z toho nejaké zlé tieto spomienky, ja to tak nebudem robiť, hej, nebudem také robiť, nechcem také natáčať, jedine, no neviem, asi neradšej. Dobre, takže ideme na Toka a tu sú vlastne z toho tieto postavičky, hej, táto je hlavná a toto je jej rivalka. Dobre, takže ideme si predstaviť postavičky, hej. Takže niektoré postavičky nevyzerajú úplne tak isto. Nedíte si ich na internete alebo niečo. Nevyzerajú tak isto, bol strašný problém nájsť pre nich vlasy, účes, to bolo strašné. O uniformách ani nebudeme rozprávať. Dobre, takže ideme na to. Toto je Ayano. To bude hlavná postava. Táto je Taro. To bolo tam, jak som vám ukazovala ten obrázok, tá s tými fialovými vlasmi. A tá vedľa, čo bola, tak to bola ona, Ayano. Toto je Raibaru. A toto je Osana. Oni sú dve kamarátky. Ja vám poviem, o čom to bude potom. A toto je Senpai, hej. Takže je to o tom vlastne, že oni dve sú kamarátky. Oni dve sú proste kamarátky, najlepšie kamarátky, všetko. Sa mi zdá, že ona je s ňou kamarátka, neviem už teraz. A vlastne ona ju špehuje, lebo oni si nahovárajú a ona je zaľúbená do toho senpaja. A ona proste nechce Ayano, aby jej ho brala táto tu. Tak ona na ňu vymýšľa všelijaké pasce a tak ďalej, ale ona nemôže jej nejako ublížiť, lebo keď môže akože, ale keď tam bude pri nej táto Raibaru, tak ju môže proste sa jej pomstiť, alebo jak to mám povedať, hej. Takže môžeme ísť na to, užívajte videoko a nezabudnite dať like a odber, hej. Viem robiť sa Apple Pencil už konečne, lebo som mi nabil, takže ideme na to. Ach, som v tejto novej vysokej škole, vôbec neviem, o čo tu ide. Asi tu je trieda, ja neviem vôbec. Tu je trieda? Je tu trieda? Áno, ty máš byť tá nová žiačka, že? Som počula. Áno. Tak super. Ahoj. Ahoj. A kde si mám sadnúť? Môžeš sedieť vedľa mňa. Dobre. Tak, ako sa voláš? Ja sa volám Ayano Ashi a ty? Ja som Osana. Pekné. No, ja viem. Ayano je také zvláštne meno, také ako keby nejaká smrť alebo niečo. Dobre. Toto sú moje dve kamarátky. To je Raibaru a tam vedľa nej s tými fialovými vlasmi je Taro. Ale Raibaru je stále moja najlepšia kamarátka. Super, a kto je tam ten chlapec? On nič. Čo sa tak divne tvári, však povedz. Veď nič mu neurobím. On je môj frajer, ja ho milujem, volá sa Senpai. Môžem vás oznámiť, keď chceš, ale žiadne také, že mi ho budeš krádnuť. Nie, veď ja nie som do nikoho zamilovaná, ešte mám dosť času. Mne sa stále tak páči. Už asi 2 roky. Crn. No už aj zvoní. Máme dejepis, to je hrozná hodina, neznášam ho. Ale myslím, že ťa bude pani učiteľka predstavovať. No to si myslím aj ja, akože. No tak super. Tak snaž sa tú hodinu čo najviac zdržať, hej, lebo ja dejepis proste neznášam. A máme písať asi nejakú 5 minútovku, alebo čo. Tak dobre, pokúsim sa. Dievčatá, počúvajte, pani učiteľka už 5 minút mešká. Super.
Parádne. Už meškáte 5 minút. Ešte zvyšných 40 minút a sa nám zrušila hodina, chápeš? Dobre. Deti, už som tu. Už som tu. Nebojte sa. Dneska si píšeme tu 5 minútovko, viete. Učili ste sa, hádam? Počkaj, sadím si. Ale veď, pani učiteľka, máme tu novú žiačku. Nemali by sme ju predstaviť? Máš pravdu. Tak dobre, tak poď sem ty, neviem, ako sa voláš a sa nám predstavíš. Takže ahojte. Volám sa Ayano Ashi. Mám 15 rokov a mám rada čiernu farbu aj červenú. Mám rada telesnú výchovu a mám rada varenie. Našla som si tu už aj kamarátov. Mám rada takéto temnejšie veci a takéto strašidelné, viete. Neznie moc dobre. No tak čo už s tým? Viem, ako sa všetci voláte. Ty si Rajbaru, ty si Taro a ty si Senpai, sa mi zdá. Áno, ja som vám Senpai. Ach, tak som uhadla. A stač tú hodinu čo najviac. Dobre, čo mám povedať? Ja neviem. Kedy si sa narodila? Narodila som sa v roku 2004. Bolo to máji, 6. mája. Hovor, aké zvieratá sa ti páčia. Dobre. Mám rada psov a to je asi všetko. Prečo? Prepáč. Tak super. Takže, dobre, jak ti mám volať? Ayano? Alebo jak sa voláš? Áno, som Ayano. Dobre, tak Ayano. Dneska sa bude rušiť 5 minútovka, budeme mať takú na zoznamenie a každý povie o sebe niečo, dobre? Aby Ayano vedel, aký ste, čo máte radi a tak ďalej. Ty si nám kompletne celý deň zlepšila. Si super. Ďakujem. No tak, Osana, ty sa predstav. No, ja sa volám Osana. Mám rada rúžovú farbu, mám rada mačky a nemám rada také temné veci, takéto, čo hovorila táto Ayano. A to je všetko o mne. A mám ešte 14 rokov. Ja sa volám Rejbaru. Mám 14,5 roka. Mám rada kvety, mám rada zvieratá, najviac kačičky. A mám rada čerešne ako jesť. Ja sa volám Taro. Mám rada fialovú farbu, pretože mám fialové vlasy. Mám rada vlkov a nemám rada písanie písomiek a nemám rada dejepis. Taro. Dobre. Tak a nakoniec ja sa volám Senpai, mám 16 rokov. Mám rád modrú farbu. Počkať, to on je ten Senpai? Áno, to je on. Veď jeho poznám.
Aha, ale nedám ti ho. Dobre. Ona nemôže byť do ňo zaľúbená. Veď ho poznám už od základnej školy. Čo s ňou? Hovorila si niečo? Nie, nič. Čo by som ja hovorila? Dobre. Tak a mám rád tiež psov. Idem si sadnúť. Crn. No, už nám aj skončila hodina, žiaci. A keďže sme pri tom, mám že vraj vám suplovať ďalšiu hodinu a ukradneme si aspoň takých 20 minút zo slovenského jazyka a dáme si tie epizódy z tej ukradnutej hodiny, čo som vám hovorila. Takže učte sa na 5 minútovku a Jano, ty ju nemusíš písať a idem na prestávku. A nerobte hluk. Ahoj. Ahoj, ty si Ajano, nie? Áno, ja som Ajano. Nepamätáš si ma zo základnej školy, ako sme boli kamaráti? Počkaj, ty si Ajano Aši? Si chodila so mnou do 5. ročníka? Áno, to som ja. To, že my sa poznáme, môžeme byť kamaráti najlepší ako vtedy. Veď sme nie. Áno, jasné, sadaj, poďme sa rozprávať o niečom. Tak, ako dopadol ten monitor? Môj dopadol celkom dobre. Tvoj? Môj dopadol na 95%, tak nejako. To je super. Počula som, že si tu už našiel nejaké dievča, nie? Áno, Osana. Je fajn, môžem ťa s ňou zoznámiť. Veď my už sme kamarátky, veď v pohode. Veľmi najlepšie kamarátky. Veď jej najlepšia kamarátka je Rajbaru, hádam. Hej, jasné, ale sme kamarátky, tak vieš, no. Chápem. Asi sa to zmenilo, ani som ťa nespoznal. Veď aj ty. Dobre, tak ja idem asi dať čo šmajznúť z nejakej tej skrinky, alebo čo tam je. Veď choď, jasné, choď, kľudne. Dobre, idem. On je úplne úžasný. Ja s ním musím ostať. Ale najprv sa musím zbaviť tej odpornej, hnusnej Osany. Tak. Sa jej musím pomstiť. Ty si teda vtipná. Dobrý vtip, že? Áno. No poďme. Ja idem na čo majznúť z tej skrinky. Čakáš ma tu, alebo ideš so mnou? Asi tu počkám. Tak čakaj. Dobre. No tak ja idem. Mňam, ten banán bol úžasný. Ide Osana, musím to tam hodiť. Hop. Na. Au. Kto za tupca dal tam túto banánovú šupku? Ajano, nevieš, kto to bol? Nie, ja neviem, kto to bol. Neviem, kto by to mohol byť. Asi senpai to bol. Hej, senpai mal na 10. banán. To fakt? Toto mi urobil? No tak čo ti mám na to povedať? Chlapci sú takí. Kto tak píšťal? Ajano? Čo, kto tak píšťal? A tvoja kamarátka spadla na zem, sa šmykla na banánovej šupke. A to kto ju tam dal? No senpai, kto asi? Bože. Idem za ňou. Tak. Tu je tá skrinka, čo si dám. Možno ramen. Ups.
Ramen si dáme kofolu. Senpai, povedz mi, čo toto má znamenať? Čo ako? Že si chcela od banánu, alebo čo? Tá banánová šupka. Skoro som si rozbila na nej hlavu. Uvedomuješ si, čo robíš? Čo, ja som nemal banánovú šupku, teda banán na 10. Senpai, ty sa mi prestávaš ľúbiť. Chcela som byť s tebou navždy, ale asi to tak nebude. A kto ti takú blbosť povedal? No moja nová kamarátka Ayano. Veď ona je furt najlepšia. Čo? Tak to musela klamať, ja som mi tam nedal. Teraz ti ja mám vyliať akože toto na hlavu. Čo? Nechápem. Daj sem ten ramen. Tak. A choď preč, nech ťa nevidím. No fuj, to čo si urobila? To, čo som mala. No fuj, teraz si musím umývať hlavu. Fuj, fuj. Au. On spadol. Čo sa stalo, láska? Neláska, senpai, som ti chcela povedať, vieš, že mám frajera, vieš, no, som to trošku doplietla. Čo sa stalo? Za všetko môžeš ty. Čo som urobila? No a Jano Osana mi povedala, že som hodil banánovú šupku na zem a že ona kvôli nej spadla. A to je preto, prečo mám tie špagety na hlave, ten ramen. Čo? Ja som mi to nepovedala. To bola Rejbaru. Čo si ona vymýšľa. Môžem ti veriť? Hej, poď so mnou, ja ti tú hlavu umiem. No. Aj tu sme. Daj sem tú kolu. Tak. Tu sa nakloň na umývadlo. No. A pozor, daj mi jednu servítku. Psík som nechcel robiť. Tak a teraz tu dáme mydlo. Fajne mydlo. Takto. Ty maj tam tú hlavu naklonenú. Dobre. Tak pustíme vodu. Teraz to umyjeme. Takto. No, máš to čisté. Môžeš byť spokojný. Ďakujem. A nebuď nahnevaný. Dobre. Ešte tu Pepsi. Si odpijem, keď to hodím do koša. Mňam. Ja som z tej Pepsi pil. To nevadí. A tu máš. Tak piť rozhodne nebudem. Nevyházajú, ja ju vypijem. V pohode. Dobre. Tak ja idem. Yes, prvá vec splnená. Už som sa jej pomstila. Ešte musím niečo vymyslieť. Ja mám nápad. Ja poberiem všetky vložky. Ich niekde dám a jak bude mať one, tak tu nebude mať. Ich poschovávať. Tak všetky kompletne. Tak, to by som si mohla zobrať. Nejaký ďalší chaos. A pokladám. Tak zavrieme. Tu sa schovám niekde. Toto vecka. Už to nepôjde. Tu na. Treba mi na vecku. Zase som tu dostala. Asi, ja neviem, idem sa pozrieť.
Ale no tak, zase som to dostala. Musím ísť zvonku. To kto zobral všetky vložky? Čo teraz urobím? Môžem použiť aj toaleťak, ale to bude blbé. Čo teraz? No nič, dám si tam toaletný. Čo už? Hahaha, toaleťak ma tam v živote nenapadlo dávať. Dobre, ticho budem. Dúfam, že na to nikto nepríde im si umyť ruky. Tak. Idem. Crn. Čo je? Áno, čo to máš v ruke? A to nič nie je, to je len USBčko, to je moje, vieš, no ja som si to zobrala pre istotu. Aha, chápem. Tak poďme na hodinu. Tak, deti, tu som. Pozerám, že máte USBčka. Počúvajte, viete tie USBčka, ktoré sme mali robiť tú prezentáciu, viete, nie? Áno. Máte tu všetci USBčka? Áno. Tak to je super. Každý mi odprezentuje svoju prezentáciu. Senpai, ideš prvý. Tak, jasné, mám USBčko, aj Šerka. Jasné, ja sa ti postavím na bok. Počkať, tu pôjdem. Dobre, takže... Počkať. Tu dáva. Tak. Takže ja mám o kostiach pravekého mamuta, takže tu máme panvovú kosť, tu máme rebra, tu máme lebku, tu máme ruky, prsty, tu máme nohu a takéto. Tu píše, že kosti pravekého mamuta sa našli niekde v Taliansku, aj že si môžete aj písať, keď chcete, a že žil ešte v roku 79. To je všetko, to je moja prezentácia. Super, to ma vždycky zaujímalo. Teraz to len vypojiť. Mám to. Chce sadnúť. No ďalšie, kto? Sa pripravte. Ja? Dobre, takže ja to dám sem, takto. Už som to tam zapojila. A toto je rieka Dunaj, takže rieka Dunaj sa vlieva do Čierneho mora. Takto, to sú nejaké krátery alebo čo. Veľa ľudí tu chodí, je to najväčšia rieka na Slovensku. Až tečie cez hranice. Je to najväčšia rieka a to je všetko. A ešte si zapíšte, že je to najdlhšia, najväčšia rieka. Je to pri Bratislave, tečie cez hranice a to je všetko. Takže teraz vypojíme to. Takto. Vypojené. Teraz idem ja, počkať. A takto. Je to tam, takže ja mám o ľudskom tele. Tu máme obličky, tu máme srdce. Pani Šerka, môžem si odskočiť na toaletu? Prosím. Jasné, choď. Dobre. Super, tu má ten USB. Počkajte, ho zmením. Tu dáme sem niekde. To si schovám do vrecka. Takto ešte si napíšte, že srdce je veľmi dôležité pre náš organizmus a že pumpuje krv. Takže teraz to vypojím. Vypojené. Parádne. Takže idem si sadnúť. Už som tu, pani učiteľka. Výborne, tak nám predveď svoju prezentáciu. Jasné. Takto.
zapojené, tak pozerajte. Osana, čo to mal znamenať? Ja neviem, skúsim ten kľúč napraviť. Ups, čo tam zaelektrizovalo teraz? To čo bolo? Haha. Prepáč, ale to bolo strašne vtipné. Dačo tam píše. Pani učiteľka z dejepisu je fuj. Osana, čo to má znamenať? Toto akože si nám chcela ukázať. Nejaké mačky a toto si vyhodina zo školy na dnešný deň. A vypadni stade. Splnila som ďalšiu nejakú hrozbu. Už sa tešte na part 2.